Dobrý večer. Dobrý večer, milí priatelia. Bolo to dávno, bolo to tak strašne dávno. Mohol by som začať ako rozprávku, keď piesok sa sypal a voda sa liala. Vlastne to je správne, tak tie rozprávky nejak začínajú. Ale toto nie je rozprávkový príbeh, toto je naozaj, bolo to tak dávno, že žemla stala 20 halierov vtedy. Mlieko 2 koruny. Neviem, či nie korunu 90, potom to zvýšili. Keď som spoznal mojich dnešných hostí, pochodil som s nimi skoro celú Európu, lebo som s nimi študoval na Vysokej škole muzických umení a vtedy bola tá konjunktúra na tej škole úžasná, že my sme mohli cestovať, mohli sme poznávať, mohli sme chodiť na západ a vlastne nadobúdať tam rôzne skúsenosti, poznania, ktoré sme potom veľmi ako intenzívne zúžitkovali v tom našom ďalšom živote. Sú to hostia mne veľmi blízky. Jeden z nich vlastne je človek, ktorého poznám od, no dá sa povedať, od 7 rokov, čiže to už je skoro 50 rokov. Je to vynikajúci môj priateľ, herec, s ktorým som zažil mladosť, s ktorým som zažil skoro strednú tú etapu mojho života v divadle. Bývalý riaditeľ Novej scény, dnes už ex-riaditeľ, minister kultúry Slovenskej republiky, dnes už ex-minister, súčasný riaditeľ divadla Vest, môj dobrý priateľ Ľubo Roman. Vítaj, Ľubko, ahoj. Nech sa ti páči, sadni si, zaujmi miesto. Druhým mojim hostom je tiež priateľ, tiež môj spolupútnik z divadla Na Novej scéne. Je to prvý slovenský farebný herec Karol Čáli. Karolko, vítaj, vítaj. Nech sa ti páči. Sadni si na svoje miesto. Samozrejme, privítam tu aj kapelu, ktorá je v tom istom zložení ako vždy. A to Janko Lehocký. Klavír. A bicie Martin Valihora. Martinko, nech sa ti páči. No a samozrejme, nebude tu chýbať aj môj syn, pretože naša peňaženka je už veľmi, veľmi, veľmi úzká. A to môj syn junior Stanislav Dančiak. Dobrý večer. Vítaj, Stanko. No už to hlavné, úvodné máme za sebou a preto, Janko, ja ťa poprosím, zahraj nám nejakú dobrú, príjemnú, rozveselujúcu pesničku. Čas nás váží na dvou miskách pokazený vlák. Bez to má už slonie uši, čo sa bude diať. Šiestý zmysel, niečo tuší, niečo mi chcú vzdiať. Už si chlapi brúsia, nože už ich svrbí dlaň. Chcú ma siať z detskej kože, piesen ty ma bráň. Sto dní, dospelosti chýba iba sto dní. Dospelosti chýba iba 100 dní. Dospelosti chýba iba 100 dní. A oka je z rúca, hezka hrámo basketbal. Každá lopta je mu nízka, kto by sa s ním hral. Vie to čudnú piesem píska, starci potia strach. Čas nás váži na dvou miskách pokazený vách. Mesto má už slonie uši, čo sa bude diať? Čistý zmysel, niečo tuší, niečo mi chcú vziať. Už si chlapi brúsia nože, už ich svrbí dlan. Chcú ma stiahnuť z detskej kože, piesen ty ma brán. Sto dní, dospelosti chýba iba sto dní. Dospelosti chýba iba sto dní, yeah, yeah. Dospelosti chýba iba 100 dní.
noc milosti chýba iba 100 dní, noc milosti chýba iba 100 dní, noc milosti chýba iba 100 dní, 101, 102, 103. Aby sme nezdržovali, pristúpime k žrebovaniu. Vyžrebujeme dvoch z vás. Naši hostia vyžrebujú dvoch z vás, ktorí budú súťažiť dnes. Nech sa páči, prvý vytiahol číslo 28. Ľubo Roman. 28, prosíme, odvážny vzad, ktorý má číslo 28. Aha, tam je, no. Prosím vás. No. Bravo. Druhé číslo je číslo... No. Druhé číslo je číslo 17. Prosím vás ešte, buďte taký láskaví, my vás musíme privítať. Áno. Vítame, áno, 28. Poďte hore, nech sa páči. A 17. Ja si zoberiem mikrofón a položím vám otázku. Máte rád súťaže? Ale pravda, že... Áno. A s vami zvlášť. Vážne, a už ste niekedy niečo vyhrali z nejakej súťaži? Nie, nemal som nikdy. To šťastie. No teraz vyhráte, no. Ja som raz vyhral elektrický varič za 160 korún. Áno, to bola súťaž smeny. No, ja vám veľmi pekne ďakujem, blahoželám. Prosím vás, sledujte nás. Ešte vás poprosíme meno. Pán Novák. Krstné stačí. 17, prosím vás, 17. Boskávam, poďte se medzi nás. Ruky boskávam. Áno, máte 17, nech sa páči tiež vystúpiť na piedestál, na pódium, na doske, ktoré znamenajú svet. Vy ste tu prvý raz? Áno. No to je dobre, lebo my môžeme sa dnes aj opakovať, to, čo sme už minule. Čiže vy to budete brať, akože to po prvý raz. Máte tiež rada súťaže? Dá sa povedať, že hej. Boli ste v brigáde socialistickej práce? Bola. No vidíte, tam ste čo vyhrali? Nejaký odznak? Ani odznak. Odznaky tam dávali. Nie. Môj otec ich nosil každý tretí mesiac. Máte radi mystifikácie? Možná, že áno. Áno, lebo ste vyrastali v tej dobe ako ja, nás stále niekto mystifikoval a my sme tomu podľahli. Však celý môj život bola jedna veľká mystifikácia. A preto vás vítam, prosím vás, sledujte nás. My klameme, kade chodíme. Nech sa páči, to je vaše miesto. No tak úvod máme za sebou, vieme, o čo ide, ako budeme súťažiť. Ešte znovu, budete musieť... Znovu sa opýtam na meno, prepáčte. Ježiš, pani Anna, to sme zabudli. Takže máme Pavla a pani Annu, prosím vás, sústrete sa. Je tu teplo, ja som rád, že to budeme spolu tak nejako prežívať. Tento mikrofón dám preč a pristúpim k tomu, že vám priblížim našich hostí. Jednak vám poviem, prečo som ich sem pozval. S Ľubom Romanom sa poznám, no ja som to už v úvode, myslím, povedal, od 7 rokov. Je to vlastne 50 rokov sa poznáme. Za ten čas sme veľa spolu zažili. A ja si myslím, že tu je na mieste teraz. Je čas na prvú otázku súťažnú, takže ja vás hneď prepadnem. Veríte tomu, že sa poznajú od 7 rokov? Áno. A vy? Nie. Neveríte. To bolo rezolutné. Ja som sa tak zlákol, jak ste povedali, to nie, že ste ma prekúkli a vy už ma budete mať... Tak teraz povieme, aká je pravda. Pravda. Tak pravda je taká, že sa poznáme od mojich 7 rokov, no. Ale ja som o 2 roky mladší od Stana, takže on ma pozná aj vidieť, od 9 rokov. Ale no. To slnko, tie vrázky trošku ako... Takže pravdu má pani Anna. Áno, pani Anna má pravdu, blahoželá. Keď ste prišli sem, ja som to tušil, že s vami budeme mať s tou pravdou. Takže nie je to 50 rokov, he? Nie je to 50 rokov, je to 48, ale no. to už naozaj o to sa nebudeme škriepiť. Ľubo Roman sa zoznámil so mnou v rozhlase. My sme ako rozhlasová detská dramatická družina. Boli prizvaní do rozhlasu a tam sme chodili, sme sa učili čítať. Hoci sme vedeli, ale čítať v rozhlase a doma je niečo úplne iné. Bolo to veľmi slušné obdobie, pretože tam sa stretla jedna generácia, ktorá ešte dodnes spolupracuje. Mnohí z nich sú herci, mnohí z nich boli úspešní, mnohí menej.
Ale to bola silná detská dramatická družina, ktorá vás, mnohí, ktorí ste narodení v tých rokoch ako my, obhospodarovala cez rozhlas, rozhlasovými hrami, ktoré vtedy po obede v sobotu vždy sa zapínali v domácnostiach, okrem Rúry samozrejme, kde sa piekla kačica. Lebo my sme národ hladný, potrebujeme aj kultúru, ale máme aj hlad stále, stále by sme niečo jedli. Ja som zjedol 4 citróny tam, takže teraz trošku sa mi vražte. Ako... Stanko odbočil, asi poviem to tom, že Stano jediný s nami nechodil do dramatického krúžku, do Pionierského paláca, ale on chodil do iného krúžku. On chodil, viete, on chodil do krúžku fanfárového. Áno. A do fanfárového krúžku chodil s ním aj Jano Čarnogurský. Áno. No je to tak. Viete, keď sa otváral prezidentský palác, tak my sme tam prišli ako poslanci za bývalým prezidentom a Jano povedal pokojne, my to tu už poznáme. Na prvé poschode chodil Roman do dramatického krúžku a do fanfárového krúžku som chodil ja. Položiť otázku, ktorá znie tentokrát. Veríte tomu, že pán Čarnogurský s otcom boli v jednej skupine v Pionierskom dome vo fanfaristickom krúžku? Fanfaristickom, áno. Áno. Nebol komunistický, ale fanfaristický. Áno. Nie, neverím. A vy? Nie. Tak pravda je taká, že Stano nechodil s Janom Čarnogurským do spoločného krúžku, pretože Jano Čarnogurský je o 2 roky mladší, ale chodil do fanfarového krúžku, on je môj ročník. Takže výsledok aký je? Pravdu mali obidvaja súťažiaci a tým pádom dostávajú po bode. Áno. Lebo ja si veľmi málo pamätám. Ja si už aj nepamätám, akých hostí som... Ježiš, prepáč, Karol. Ja som úplne na teba zabudol. Karol Čálik je tiež veľmi dobrý môj priateľ, host číslo 2 dnešného večera, aj keď by sme to nemali číslovať. Lebo sú to moji dobrí obidvaja priatelia. My sme sa stretli až na vysokej škole muzických umení. A ja som rád, že od začiatku sme spolupracovali, pretože tí, ktorí majú radi ako veselosť, humor, oni sa tak nejako vyčúchajú. No a Karola Čalika som poznal, pretože on už v druhom ročníku sme naštudovali na vysokej škole jednu takú komédiu českú o Bohaci a Lazarovi od Kirmezera, to bol taký dramaturgický objav a s ňou sme pochodili skoro celú Európu. Vyhralo to mnohé festivaly, to znamená, že celú drinu na tejto hre sme spolu zažili, ale potom aj tie ovácie a tie úspechy, to sme tiež spolu zažívali. Karol, ty si spomínaš, ako to vtedy bolo, aké tam boli vzťahy, lebo vy ste boli mladší, Zacharovci, a my sme boli Hubovci. No. A to boli úplne odlišné, hoci klasické postavy. Nie, tak táto komédia bola typická tým, že režiséri Milan Sládek a Edo Žlábek využili hlavný vyjadrovací... No, to je to, česky to bol mým. Využili hlavné výrazové prostriedky v pohybe. Takže v tejto inscenácii účinkovali pohybovo zdatnejší a tí, ktorí mali aj bližšie k tomu humoru. A takto sme sa my z nižšieho ročníka, s Ľubom a ešte s dvomi kolegami dostali medzi týchto starších, ktorí boli o rok vyššie. Áno, a vy ste tam hrali také pozoruhodné v tejto komédii, ktorá bola veľmi naivná. Ja vám ten nebudem rozprávať o tom, čo... Ale to z Biblie poznajú všetci ten príbeh o Bohacovi. Lazar, ktorý celý život sa mal zle príde do neba a Bohatec, Labuda, prepáč, Marian, nechcel som ťa spomínať, ale nech to vedia. Ten išiel do pekla. A tuto pán Čálik a môj priateľ Ľubo Roman, oni tam hrali, jeden hral Aniela a druhý hral Čes. A teraz by som sa opýtal vás, kto z týchto hral Aniela, z týchto dvoch, dobre sa na nich pozrite, a kto hral Čerta? Ja si myslím, že to vôbec nie je ťažká otázka. Myslím, že pán Roman, Aniela a pán Čálik Čerta. A vy? Ja si myslím, že opačne. Pán Roman hral Čerta. Aha, oni to vidia cez svoje ministerstvo bývalé. A pán Čálik hral Aniela. Farebne, ladí vám do toho.
Prezradíme to. Ja si myslím, že to musíme, inak sa nepohneme. Tak pravda je taká, že obidvaja sme hrali aj aniela, aj čerta. Čiže nemáte pravdu. Hrali sme dvojicu anielov a dvojicu čertov. To sme vás teraz nachytali. Ale my sme veľa cestovali s touto hrou a boli to naozaj tie obdobia, kedy sa málo cestovalo na doložky do Bulharska. Kto bol v Bulharsku, ten sa bol na ulici už aj 3-4 dne chváliť, kde bol. Lebo aj vyzeral tak trošku feferonsky. A my sme mu chodili do západného Nemecka, do Francie, do Anglie, do Jugoslávie. A naozaj tie zájazdy boli úžasné. A vždy sme vlastne my boli na takých dietách, ktoré boli veľmi malé diety. Sice mlieko stalo 2 koruny, ale diety to bolo 5-6 korun. Viete, po skúsenostiach, keď sme boli v Erlangene, tak sme zistili, že nemáme peniaze na to, aby sme sa vyrovnali, povedzme, tým kolegom, študentom, ktorí boli zo západu. Tak keď sme dostali pozvanie do Jugoslávie, tak sme vymysleli, sadli sme si, my traja hovorí, tak niečo tam prepačujeme, niečo tam predáme. Čo by to mohlo polepšiť? RVHP. Tam hovorí, vieš, keď nás chytia toto, vyhodia nás zo školy, ešte nepôjdeme na ten zájazd, ale sme sa rozhodli, že to riskneme. Ale čo? Čo ide v Jugoslávii? Tak Karol zistil, že najlepšie v Jugoslávii ide autogénne zváranie celé. Tak sme mu dali za úlohu, že sa zložíme na to. Jeho sused bol zvárač, ten to ukradol niekde. To sú také bomby, dve? Áno, a tie rezáky, tie hodiny, všetko hodiny, to zohnal. Zložili sme sa na to. Inak to bola veľmi kvalitná súprava, pretože tá vyhrala na expé v Bruseli nejakú zlatú medailu. Takže... Áno, ona mala aj tu na tú zlatú medailu, čiže by sme mysleli, to, že... No, počkajte, chlapci. Takto. Čiže žiadny šmej sme nevyvážali, to zase ako nie. Kto to poniesie? No tak samozrejme, raz, dva, tri si to aj ty, Stano to tak vypočítal, aby to padlo na nás dvoch. Ja hovorím, Karo, vieš čo, máme skúsenosti do kufra, do prostriedka si to dáme. Lebo keď to pozerajú, tak to pozerajú ako z jednej, z druhej, z tretej strany. Rohy ale... nepozerajú. Ale... Pozerajú rohy, ale nie v strede. Do prostriedka, nie. Tak sme sadli, nervózni sme prišli na hranice. A ako to bolo na tých hranice? A ja som sedel v tom autobuse. A tam prišiel colník ešte s jedným. Pozdravil nás a hovorí. Tak, chlapci, idete do Jugoslávie reprezentovať divadlo, no tak si urobíme takú námatkovú, takú nejakú kontroličku. A zobral ten zoznam všetkých. Vtedy sa nechodilo na pasy. Vtedy sme chodili na súpisky. Na súpisky. Na súpisky. A tam bolo, no tak si zoberieme pán Roman a pán Čálik. A ja som hovoril. Jediný je dvoch. Udanie, my tu máme Eštebáka jedného, ktorý je zamestnaný. Určite tam bol aj taký, však to vtedy bolo normálne. To patrilo k ideálnemu lístku. A hovorím si, no, s Bohom tu ostaneme, už nikdy nepojdeme do Jugoslávie. A takto som sa díval a dole z toho autobusu, jak som mal to okno tu, tam bol taký stolík a oni už išli. Oni tak zbledli, jak tá najkrajšia veloba teraz, čo v reklame sú v televízii, Primalex. Oni boli jak Primalex. Vtedy začal trošku aj púšťať farbu. Vidíte, že už to není, on bol červenší. Víš to, ten colník nepozeral vôbec kúty, rohy kufra, ale rovno do stredu. A takto ano. Chytil tie hodiny na zváranie, tak sa to na mňa pozeral. On to otvoril a ja som sa takto divil. Ja som bol tiež bledý, len ja som zrkadlo nenosím nikdy a takto som sa pozrel a hovorím, koniec, skončila naša zájazdová činnosť vysokej školy. A on to otvoril a tam tie hodiny, všaké páčky tam boli také, lebo viete, ak vyzerá zváračka. Tak to potom, aby sa to dalo zvárať, ten kov. Hadice tam boli, tie bomby dve. No prosím, také maličké bomby boli. A oni takto stáli a sa dívali niekde. Aha, to je v poriadku. To bol colník, ktorý chápal, že my, keď tam chceme existovať mesiac, my musíme... To bol colník Rusom. To bol colník dobrá. Aha. Áno, to je v poriadku toto. Ako keby sme to mali mať. To bol úžasný človek. Ja neviem, či ho nevyhodili potom, lebo už som ho nikdy potom nevidel. Alebo možno, že po nás nezbalil kufre a odišiel. Vtedy to tiež sa dalo. Ale krásne bolo povedal, choďte. A my,
kam? Do autobusu. A Karol už má takto ruky. On už tak sa na... Ako lebo spravodlivý, akože... Čo my sme vtedy prežili, to nikomu neprajem. Skutočne to bol jej najväčšie... No ale ja vám poviem poentu. No, bol tam s nami ešte jeden náš kolega, potom v 68. utiekol, nepoviem jeho menom. Nie, nemenovať nikoho. No, Marianko, teba áno, tiež nebudeme, že cez hranice chodíš no, bez toho, keď sme prišli do Jugoslávie, teda do Zagrebu, tak naraz on za nami prišiel ešte s jedným Chorvatom a hovorí, toto je môj priateľ, ten sa tomu bude venovať. Všetci, čo ste niečo ako prepašovali, nahláste to, napíšte si sumy a zajtra máte peniaze. Tak sme to všetko odovzdali, tešili sme sa. Všetko pochodili sme obchody. To, čo sme videli, čo tí ano. Profesori tam vtedy. Pochodili sme a toho Chorváta sme odtedy nikdy v živote nevideli. Takže to je poenta. Poenta je, že my sme boli síce pašeráci, ale s otvoreným srdcom. Keď hovoríme o tom pašovaní, tak potom za mnou prišiel Stano a hovorí, počúvaj, išli sme do Francúzska, hovorí, to musíme nejako ináč urobiť, vieš čo. Ja mám susedu, tá má sestru vo Francúzsku, ja som ho nahovoril, on napíše list, my je to potom preplatíme, pôjdeme ju navštíviť. Ona nám dá peniaze. No, nám dáme peniaze a ideme tam. A nebudeme žobráci. Áno. Ale v Paríži byť žobrák je veľmi nepríjemné, lebo tam musíte vedieť kresliť alebo hrať na niečo. Tak sme dostali adresu, išli sme na nejaký Anapes. A sme sa pýtali, po francúzsky sme samozrejme nevedeli, ale toto sme mali napísané, ako sa tam dostane. Nevedel nám nikto vysvetliť, až nakoniec nám vysvetlili, že to je pri Dunkerku, až pri kanáli La Manche. Tak to riskneme. Za posledné peniaze sme si kúpili lístok do toho Anapu a s tým lístom, a ja som mal ešte, oni boli od Piešťan, tak sme kúpili takú bábiku v piešťanskom kroji, hovorím, ako týmto neobmekčíne, tak už potom neviem čo. No a nakoniec sme sa do toho Anapu dostali s tým, že Stano nevydržal. Rozumiete, dôvera to je niečo úžasné, ale ja som neveril, že v tom liste to zrozumiteľne napísané. Čiže my sme urobili svetokrádež a otvorili sme ten list v tom vlaku a tam som čítal, milá sestra, daj im nejaké peniaze, vieš, ako to je s našimi, zo socialistického tábora, oni nikdy nemajú na to, aby si mohli kúpiť tie základné veci, daj im nejaké peniaze, aby sa tam cítili dobre, buď tak láskava tvoja sestra. To bolo jasné. Ale či ona ešte vie po slovensky, lebo ona tam odišla v roku 1914. Do služby. Ona tam išla ako služka a teraz sme nevedli, či ešte náhodou neumrela, lebo ja som sa pýtal tej sestry v tom našom dome. Že ktorá... píšete si? No, pred 6 rokmi sme si ešte niečo napísali, čiže to mohla byť posledná správa. A preto tam so mnou nikto nechcel ísť, ale Ľubo, on je riskantný hráč, on bol jediný, ktorý bol ochotný, lebo my v ten deň večer sme mali skúšku v Paríži v Divadle národov. A to bolo strašne ďaleko. A to bolo taký 600, to bolo skoro pri belgických Karhaniciach. No ale skrátme to, no prišli sme tam, mne ostal posledný frank, hovorím, vieš čo, už to už je tak jedno, kde je kanál, ešte som ho hodil, ostali sme úplne holí. A zazvonili sme. A toho nikto nešiel. A po takej pol hodine, taký starý, chraplavý vlád. Že bledí, bledo fúbete, bledé. Teraz hovorím, aj s obsom je tam, on tak kašľa, jak pes. No lebo fajčil takú cigaru a tá jedna mu dohorela, keď už tu mal také žlté, tak hneď si dal druhú. On bol takzvaný ťahuň v jednom kúse. On vyfajčil za deň hadicu. Ale na polievanie zare, tak dlhú, keby sme to poskladali, leukoplast. A ten nás privítal, zobral ten list a odišiel. Zase pol hodiny. Nič. Pršalo, strašne pršalo. My sme mali také dederónky. A dederónka prepúšťala, to bolo jak sítko na čaj. To hneď sme mali na tele, už som to mal v gaťach. Cítil som proste, jak to steká medzi nohavicami. Tešilo. Sme mali aj strach, nevedeli sme, či je to dážď, alebo niečo iné. No áno, a naraz sa otvoria. Tam bola taká stará, vedká, starenka, mamka Pôstková, ale trošku s takou palicou. Deti moje! A hneď plakala.
Tak já jsem, aby, však jsem herec, ne, teda vtedy jsem... A on jej podal mamička. Mamička. Ona nemala vůbec... O zoufalstva, aby jsme ty peniaze dostali. Ona nás zobrala do toho bytu a tam čeladně si právě doobedovali. To bylo tak, my jsme tam přišli tak okolo 12. Oni akorát pršalo vonku v gumákoch, chrchlali tam a jedli kačice, husy. A bylo jich tam asi 20. A keď jsme tam přišli, čeladně si nezobrali ty misy a odišli inde. A teraz ona nás hneď akože, určite ste hladní, deti moja, stále plaká, ako sa má sestrička. Nehovorila už čistou spisovnou slovenčinou, ale rozumela. A teraz nám tam naznášala, my sme dve kači... Stále, dobre sa má sestra, stále tak to ukazovala. Stále som hovoril, prosím vás, a prečítali ste si ten list? Áno, moja zlata. A čo poviete na ten list? Dobre, dobre. A stále nám, no, my sme boli už, prešli, my sme tam zjedli dve husy, štyri kačice, mne už takto mas ucha trčala. Ona stále niečo nosila. Ja hovorím, Stano hovorí, no tak už pôjdem. No, my už pôjdeme, ona povedala, že nie, ešte nám musí ukázať ten majer. A ona nás povodila po tom majeri na koči a to nám ukazovala, kde je pšenica. Potom nám predstavila mladé, krásne dievčatá, ktoré tam boli slúžky, tí pukrlíky, tí francúzských filmov, Fanfan Tulipa. To tam bolo všetko na tom majeri, lebo ona toho, neviem, či zabila, určite nezabila. Ale on už nežil, ona to zdedila. A ja hovorím stále, prečítali ste si ten list, teta? A my sme už mali časovú tieseň. Večer o 8. v Paríži v Divadle národov nastúpený a hráme generálku. A hovorí, ona hovorí, áno. Hovorím, a dobre ste si to prečítali. A už sme boli tvrdší. Už sme boli najedení. My sme nemali ani návlak naspäť. A hovoríme, my nemáme už vôbec peniaze. Ale to nevadí, ani ja. Vtedy neviem, či nebolo blato na ihrisku. Ona povedala, ani ja, lebo mne tí služobníci, čo tu jedli, oni mi to kradnú, ja mám všetko v banke a dnes je sobota, banky sú zavreté. Ja som si hovoril, Ježiši Kriste, však my sa tam nedostaneme, ona nemá ani vindry, my budeme musieť niekde zarobiť, si odrobiť a ja neviem, čo urobíme. A ona išla, že ona nás odprevadí aj na tú stanicu, išiel nám vlak, ale len taký strieborný, tam to bolo... To bolo predchádzajúce to Intercity, čo vo Francúzsku ako bolo. To bolo strašne drahé. A teraz ona nám, že ona nám kúpi tie lístky, išla a Ľubo hovorí, ale tie peniaze nám nedala nejaké. Ona nám kúpi lístky, my sme si kúpili sem, už nemáme ani korunu, ona nám kúpi naspäť zase. Tak to bola neriešiteľná situácia. Tak hovorím, teta, ste si prečítali? Áno, áno. A potom vytiahla Ľubo, mamička začala tam boskávať. Ona, dieťa moje, ona sa ho tam skoro nechala. My museli odohrať aj čertov, dvoch, aj anielov, túto Karol. A teraz oni sa tam už boskávali, ja som aj sa pozeral, či náhodou Ľubo je nejde do vačku. Nešiel. A ona sa potom tak nejako niekde mala taký taj, neviem, či v pančuche odtiaľ vytiahla také nejaké peniaze, dala nám, no dosť peniazy, takže sme sa mali dobre už potom. Ale ja vám chcem ešte povedať, že Stano, keď bol ako študent, tak to bol náš najlepší vývozný artikel. On bol veľmi pekný chlapec, však to nakoniec vidíte. A na ňo strašne išli všetky tie študentky. A jedinému jemu sa podarilo vlastne nájsť si frajerku v Turecku, čo bol teda veľký, tak moslimky. A viete, akú? Ja som trošku videl. Áno, ja doteraz si pamätám to meno, volala sa Ayla Kaynakçı a bola to dcéra admirála tureckého loďstva. Čiže už ano. Som mohol veľmi turecké hospodárstvo dávno ano. Sem doniesť. Vtedy, keby som tam sa bol oženil. Ja si pamätám, a ona ho strašne ľúbila, strašne sa do neho zalúbila, a keď sme sa chodili k Marmarskému moru ako kúpať, tak ona chodila s ním, aj si dala, aj v plavkách prišla, čo bolo teda veľká odvaha, a za ňou stále chodili dvaja kadeti v bielom, a aj do vody potiaľ to išli, keď sa oni išli kúpať, ďalej nešli. Ale my sme sa vedeli aj ponárať. To bolo jediné, tam sme sa dorozumeli. Ale hovorím, že to bol jediný náš vývozný artikel. A keď architekt, môžeš mi hovoriť aj architekt. Architekt živých duši. Karol, vtedy, keď sme odchádzali, tak vlastne vymyslel to, že sme už boli vo vlaku, tá Ayla
plakala, tak my sme si zobrali vodu a každý sme si naliali tvár. Všetko hovorí Stano a sme kričali, Ajla, Ajla. Jediný Stano plakal bez toho, že no, by sme mu museli. No lebo to bola veľmi sympatická, potom mi písala asi rok, ja som vedel, že už nikdy neuvidím, rok mi písala po slovensky k mojim meninám. A tu ju naučil niekto po slovensky písať a ona to opísala. Čiže to bolo... To bola veľká láska. To bola veľká láska. Stano neodpovedal ani na ja jednu som neodpovedal, listu. Lebo vtedy doviesť Turkyňu aj s tými dvomi, čo stále sledovali. Neviem, či by už som dávno nebol lahol v tureckom hospodárstve. Veríte tomu, že otec prežil románik v Turecku, v Istanbule s dcérou tureckého admirála? To tomu nemôžem veriť. A vy? Neverím. Yes. Neveríte. A je to pravda. Je to pravda. Neuhádli. Nevyzerám, vy ste ma nepoznali vtedy, ale vy ste ma poznali tam z tej Šoltesovej. Ráno sa delie roletou. Kde sme to boli včera, koľkého je dnes a čo tu vonia od kvetov. Otváram oblok, dýcham letný vzduch nad sebou, trocha sa zívam. Tak podíď bližšie štýl ako duch a hlúpým hláskom zaklám, že to nie je klam. Keby som aspoň vedel hodiny, kedy zastali. V hlave mám ostrý predel, umývam si tvár a tvár sa smutne zatvári. Smutne zatvári. Ráno mi sedí v byte, smeješ sa mojej košeli. Keď na to vlastne príde, dávno som bol tvoj, to obaja sme vedeli, vedeli. Izba je plná šera, ráno sa derie roletom. Kde sme to boli včera, koľkého je dnes a čo tu vonia od kvetov. Otváram oblok, dýcham letný vzduch nad sebou, trocha zazývam. Tak podíď bližšie štíhla ako duch a hlúpým hláskom zaklám, že to nie je klam. Keby som spovedel hodiny, kedy zastavil. V hlave mám ostrý predel, umývam si tvár a tvár sa smutne zatvári. Smutne zatvári. Ráno mi sedí v byte, smeje sa mojej košeli. Keď na to vlastne príde, dávno som bol tvoj, to obaja sme vedeli, vedeli, vedeli. No, milí moji hostia, veľkým obdobím pre mňa, možno, že aj pre vás, našim spoločným obdobím, bol pobyt na Novej scéne. Prečo hovorím pobyt? Lebo to bolo dlhé obdobie. My sme tam vlastne, ja som tam bol takých skoro 20 rokov. Ja ešte dlhšie. Ja som bol zo začiatku za trest. Ja som tam bol za trest. Ale potom sme sa tak nejako znormalizovali a tam sme prežili jedno veľmi dobré obdobie, aj herecké, aj,
aj úspechy sme tam mali. Ja Nastana musím prezradiť, lebo Ježiš, mám právo všetko, hovoriť. Nie, všetko, no, tak samozrejme, musíme aj o tebe hovoriť, pretože som sledoval tieto relácie, ty vždy ohováraš tých druhých, teraz je na čase, aby sme ohovárali aj teba. Ja neohováram, na novej scéne bolo zvykom, že keď prišli noví herci, tak tí schytali všetky záskoky. No, prišla rád aj na Stana. A hovorím, Stano, uvidíš, prídeš, to nový herec vždy schytá nejaký záskok. Hovorí, ucho, v poriadku, ja ich to odučím. A fakt, prišiel tajomník za ním a hovorí, pán Daček, prosím vás, takto v nedeľu, ja som pustil jedného herca, v nedeľu treba v rozprávke urobiť za neho záskok. On hovorí, prosím, to nie je problém. No dobré, ale to je hlavná rola. To nie je problém, ja sa rýchle učím. No, ale nepotrebujete nejakú skúšku? Ale nie, na čo? Ale vážne to myslíš? Áno, nech sa páči. Ja a fakt, prišla. Zásko, áno, to si on myslel. A prišla tá nedeľa o druhej, to bola hlavná rola. Prvú vetu sa naučil, prišiel zo spevu. Kúpte drevo. Kúpte drevo. A mi režisér ukázal. Režisér ukázal, výborne, výborne. A to bolo všetko, čo vedel. Ja som teraz hovorí, ani slovo. Ja som sa tam aj oženil. Chlapče, odkiaľ prichádzaš? A on, vedel, že kto je jeho matka a kto je jeho otec. A hneď na prvú hrdiu, mamička moja. Lebo teraz to bola nič. Pani Millerová, mi hrala mamu. To som vedel, tie mamy. Tá ho začala trošku odsacovať, lebo si myslela, že sa zbláznil. Ale nakoniec sa chytila a hovorí, a chcel si povedať, že si prišiel z hôr. A on, áno, mamička moja. Nič som nevedel, jak to povedal. No. Celý dve hodiny hovoril len mamička moja a otecko moje. A odtedy vlastne... V živote som nedostal záskov. Keď bolo nejaký herec okolo, Ježiš, pozor, len Dančiakovi, nie? Lebo my sme tam stratili vtedy asi 600 mladých divákov, lebo ty ničomu nerozumieš. Potom som videl, že stravovanie proste bolo dôležitejšie, pili tam kávu a už si vôbec medzi sebou zarozprávali, lebo tomu vôbec nemohol nikto rozumieť. Ja som im povedal, hlavnú rolu od 10. do 2. sa naučiť, to nie je možné. Ten scenár, keď mi ukázal ten tajomník, to bolo všetko, čo mal ja texty. Našťastie to bola už taká asi 50. repríza, takže ten Kostovič hovorí, syn môj, a hovorí, si chcel povedať, že by si sa rád oženil. No to bolo niečo strašné. Ja hovorím, áno, otecko môj. Ja som vedel, ani tie ostatné postavy som nevedel, ako sa volajú. Ani tá moja žena. Lebo tam som sa nedostal. Kúpte drevo, som mohol hovoriť. Celé predstavenie kúpte drevo, to bolo perfektne a na perskom moje, trhu. A vtedy pani Millerová sa tak zlákla aj ten Kostovič, že oni potom už ani so mnou nechceli hrávať. Ja som mal potom aj také prázdniny. Ja som tam mal niekedy aj 35 predstavení do mesiaca. Deň a mesiac má 30, 31 maximálne dní. Čiže to bolo nad ľudské síly. No ale príchodom vlastne Stana a celej partie z novej scény, vlastne nová scéna, teda z divadla na Korze nová scéna dostala taký trošku taký iný esprit. A povedzme k Millerovi, k Bindasovi a k týmto teda ako hercom popredným novej scény vlastne pribudla ešte iná generácia, ktorá mala ohromný zmysel pre humor. A v podstate aj pre tú mystifikáciu, o ktorej hovoríme. My a sme ty tam predávali... si bol jeden velikánsky mystifikátor. Toto aj o sebe treba, keď už mňa si takto pospomínal, že som bol zlý záskokový herec, ale viete, záskok to je také trošku druhoradé. Aj keď je to dôležité niekedy. Ale ty si bol mystifikátor, veď povedz, ako si jedného kolegu dostal skoro do svrabu. Ale nie, nemyslím to metaforicky. My sme mali jedného kolegu, ktorý proste ako bol veľmi haklivý na to, aby neochorel. Tak keď prišiel na vrátnicu, tak ja som všetkých nahovoril, že sme sa začali všetci škrabať. Hej? Škrabať takto, že čo to tu je? Čo to a on sa takto díval, a čo áno, je, a už o to začalo spraviť. Je tu niečo. A hovorím, ty povedal, že on sa škrabal asi 2 hodiny a potom išiel na záchod a zrazu sa bál dotknúť veci. Otváral lakťom, on vyzeral jak blázon. A my všetci za ním. On takto otváral. Kohúti gulaty otváral, to je dosť ťažké. Stále sa pozeral. On tu mal také mozole už, tak takto otváral kohúti. Potom si umyl, teraz ho musel zatvoriť. Ofrkal toto, teraz vyšiel von. A tí ľudia, čo chodili tam normálne, sa dívali. Čo? Nevedeli, čo je. Zatváral lakťami všetko. Ničoho sa nedotkol, kľúčky takto. Výťah takto, ja tam ešte nebol vtedy, výťah, pardon.
Vidíte, jak som skočil. A je obľúbená zábava na vrátnici bola asi taká, keď niekto prišiel a pýtal sa na niekoho, že prosím vás, je tu ten a ten a hovorí, áno, v poriadku, len ja vám ho zavolám, len musíte trošku hovoriť hlasnejšie, on je nahluchlý, hej. Rozumieš, ešte za tým človekom a hovorí, hľadá ťa tu nejaký nahluchlý, tak hovor trošku hlasnejšie a potom sme ich pozerali ako, dobrý deň, ako sa máte? A aj hodinu to trvalo, než zistili vlastne, že obyva je dobré počuť. Dokonca my sme takto aj odstavovali určité herecké generácie. Ktoré potom už nemali hlas na tom večernom predstave. A my sme prišli k roliám. Ja si veľmi rád spomínam, povedzme, na nášho kolegu, ktorý je už teda bohužiaľ nebohý a jeho veľká škoda, Slavo Zahradník, to bol vlastne človek, ktorý medzi nami vyrastal a vlastne bol taký posledný, by som povedal... Mohikán, dalo by sa len posledný bon vivant, bohem slovenského divadla a vlastne tá, povedzme, tá povesť o ňom teda beží, pretože on neváhal si vypiť pred predstavením, čo je zakázané. On prišiel, povedzme, mal dobre vypité a vtedy, keď si dobre vypil a išiel s nami hrať, povedzme, on si nalepil fúzi sem, jemu to nerobilo žiaden problém. Problém bolo s ním hrať. A mal tú dobrú ako vlastnosť, že keď zabudol text, tak sa vedel pozrieť na partnera, že každému v divadle bolo jasné, že on zabudol text a nie. To ano, proste ako vedel. Ale raz to nezvládol, lebo prišiel v takom predklone do divadla, že ja si myslím, že človek už takto sa, keď sa nahne nad zemou, ale to bol šprint. On išiel v šprinte a on sa z neho nedostal. To je, vyrovnal. On tak bol naklonený dopredu, že vyzeral jak na 100 metrov, keď štartil v takejto, na vrátnicu a tam narazil na takú lavicu a padol. Tak hneď sme vedeli, že to je veľmi zle. A že hrá večer hlavnú rolu. A večer hrá hlavnú rolu, kde Šalgovič a takýto Slovenská národná rada, oni chodili radi do divadla. Tam od rána chodili takí, čo preklepávali, či niečo nie je tam, čo máte obuté, obchytávali nás. Dokonca tam jednej sa to tak zapáčilo, že potom robila uvádzačku. Tiež obchytávali. To je ostane. A to je blbé, keď idete do divadla, niekto vás tak. No a teraz si predstavte, že on, obliekli ho, hral ruského generála a prvú vetu mal, ľúbezne voňali kvety v cársko-selskom paláci. Čak to je pre zdravého, triezvého, je to strašne ťažké. A on bol generál s tými epoletami ruskými, v zajatí doby sa to volalo, a jemu podával ako takému kapitánovi, alebo čo si ty bol, hlásenie. On mu podával, ľubo. A ona to mal povedať, ľúbe, a to bolo na Šikmine. Čiže Ľubo mal tam na starosti, na tej premiére, kde stála, sedela tá vláda, aj však to udržať bolo, ho na tej Šikmine. Aby sa nerozbehol, lebo on by potom prešiel aj 6 rád po hlavách. Lebo raz nám spadol do prvého radu aj s takými božolé flaškami. A to bol taký harmatanec, že to bolo také vysoké na malej scéne, že ak on tam padol, aj poudieral, tam aj nosítka boli. A my sme to museli vysvetľovať, akože prepáčte, on je trošku indisponovaný. Oni to vedeli, lebo keď páchol, tak keby tam bolo dovolené fajčenie, tak normálne to vzblkne divadlo. No ale čo chcem povedať, on toto povedal bez zabretnutia. Ja si hovorím, Ježišmaria, ten sa spamätal, lebože tam bolo strašne veľa akcií svetelných, zvukových, na šlágvorty a nič nefungovalo. To predstavenie bolo hanebné. On si tam vymyslel jeden monológ, ktorý trval asi 15 minút. Tak, jak ja si niektoré veci niekedy, ale to nemalo ani hlavu, ani petu. Ale poenta toho celého predstavenia bola taká, že prišiel za ním Šalgovič a hovorí... Šalgovič a povedal, taký to taký boli. Taký to boli, áno, taký. Generál. Veľmi sa mi to páčilo. A dostal za to cenu. A dostal za to hereckú cenu. My sme všetci boli doma a on jediný už vytriezvil, tak si išiel pripiť s tým Šalgovičom. A on mu dal cenu. Ale bol to inak veľmi správny človek, pretože on napríklad raz predbehol svoju výpoveď. Na ňo sa taký riaditeľ, on si už tak tam v tom foaje divadla, ja ho vyhodím, ja mu poviem, dosť, už si to nebudeme, toto trpieť, toto tvoje opilstvo, pojdeš von, von, ďakujem, zajtra 24 hodinová výpoveď. Takto sa pripravil, rozcvičoval ten riaditeľ. A vtedy sa otvorili takto dvere do toho divadla na korze, takto, starček, on sa tak nadýchol, že už to začne, on povie, toľko som tých chcel povedať, dávam ti výpoveď, ahoj. A ten ostal s otvorenými ústami, neviem, či už tam ešte stále nestojí, lebo je tam taká nejaká socha. Dodnes to nevie stráviť, že predbehol výpoveď a už nikdy neprišiel do divadla. Slavko bol veľmi zlatý a obľúbený človek. Ako.
a sú o ňom historky zo všadiaľa, z filmovačiek, z divadla. Ja si spomínam na jednu, keď sme točili Pachovdibský zbojník, ktoré tak oddychovali pod stromom, ležali a popri nás chlapci pásli, tie kone, čo tam hrali. A odrazu si Slávo z mysle hovorí, oné, holub, poďiš toho koňa, nech ho trochu prevetrám. A ten chlapec posluchovil pána Záhradníka, tak samozrejme, áno, nech sa páči, pán Záhradník, tak Slávo sa už teperil na toho koňa do toho sedla, a ešte dobre nedosadol, keď niekto z nás, neviem, či to nebol Ivan Palúch, capol koňa po zadku a kon sa rozbehol a Slávo sa ešte nedržal. A tak začal ďasnú takto, dozadu. Potom pribrzdil, potom održal za krkom toho koňa. Potom pod krkom a nebitých stremeňov tak padne na zem. A režisér Marek Mačo Čapá kričí, prosím vás, zastaňte ho, veď ja musím dokončiť ten film, zastavte ho. Naši sa podarilo druhým koňom v sedle tohto koňa zastaviť. Slávka demontovali z toho celého a keď sa postavil, dobre, no, a zajtra prevetrám ďalšieho. No dobre, on bol... Myslím, že je čas ešte hodnú otázku. Áno, Ježišmáre, to bude na mňa určite. Keďže sme hovorili o novej scéne, tak otázka, ktorú vám položím, veríte tomu, že otec spieval v muzikáloch na novej scéne? Ja som ho nepočul, nie. Nie. A vy? Ja áno. Vy veríte. No takže ako to bolo? Ďakujem spolužiakovi, že konečne ma odhalil. Ja som v živote v muzikále, lebo ja nepoznám stupnice, nič. Ja som chodil na husle... On hrával v muzikáloch, ale nikdy tam nespieval. Bol nepoužiteľný. Takže máte pravdu. Takže vyhráva pán Pavol. Ale strašne rád by som si zaspieval. Len viete, keď falošne spievať, ja som raz spieval, tam dostávala nejaká dedina, nejakú zástavu a pozval nás vtedy Vilo Polóni, hovorí, máme, dostal, ty, ja robíš toho zástavu. A ja som išiel tam, vystupoval, som si myslel, že bude próza, nejaký humorný monológ alebo niečo. A on prišiel k mikrofónu a povedal, a teraz vám. A nevedel si spomenúť, kto? Teraz vám zaspíva ten známy populárny herec. Stále nevedel, na koho tam, lebo tam bolo viacej populárnych aj známych. Známy populárny herec. Stanodalčia! Ale čo? To som nevedel. Ani ja, ani nikto, ani ten minister Janovič, ktorý mal odovzdať tomu jednotnému roľníckému družstvu, bol minister poľnohospodárstva, zástavu červenú. A to všetko tam bolo pripravené a tam sa nedalo utiecť, lebo to bolo v takej telocvični. Tam nebolo okno. My sme boli zabetotovaní. Ja som mohol hrať basketbal, tam bol koš taký jeden. Tak som prišiel k tomu mikrofónu a som nevedel čo. A tam bol jeden harmonikár, ten hovorí, čo bude spievať. Lebo ten sa vedel, že tiež sa volal Stano. Hovorí, čo? Ja hovorím, neviem, hovorím, tak ja vám zaspievam, keď tu odovzdávate takú zástavu, takú jednu pesničku, ej sedláci, co deláte? A ten minister sa pýtal, kdo to je, meno, lebo ja som nebol ani paroháč, ani mňa v lese nikdy nemohol do divadla, ona si ťažko chodila, tak sa pýtal, kdo to je, ma tomu povedali a už tak zaostrilo to a ja som začal, ej sedláci, co deláte, kone máte a neoráte. On už dotknutý, no proste išiel sa mu do jeho branže, do jeho ministerstva. Koně dáme do kolkozu, necháme si jen starou kozu. Melódia už bola veľmi jasná pre toho harmonikára a ten už začal. Koza pro vás prokousala, do JZD pospíchala. Nadojila hrnec mlička, stala se s ní i udernička. A vtedy... Vtedy ten minister vstal, urazený, že si robí srandu z jednotného rolnického družstva, po slovensky žartujem na túto tému,
odešiel a oni tu zástavu nedostali. A ja som za ním ako keby kričal: vemte příklad z této kozy, co chtěla žít na kolkozy. Tak sa to skončilo. To bola moja jediná pesnička, od ktorých sa potom odvíjali. Áno, ja som naspieval aj Jankové pesničky, veľmi ťažké. Ja neviem, ale to len na platničky. Mňa nikto nemôže vidieť, ako ja spievam, lebo ja napríklad chcem vyššie, ja sa musím inde chytiť. To sú, ja tá modulácia toho hlasu, to ja mám súkromnú, to v tých notových papieroch nenájdete. Mne darmo dajú noty, ja neviem nič. Ja mňa, keď som išiel na novú scénu, tak oni chceli, že tu budeme takí ako syntetickí herci, že budeme hrávať aj v spevohre. A mne tam dali prvú rolu nemu preto, lebo ja som nevedel spievať. Mňa tam zobral jeden taký pán Macháček a on povedal: pane Dančák, musíme vás vyskúšať. Ne, on hovoril súdru Dančák. Súdru Dančák, jdeme. La, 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 la. A ja som, ja to, si to nepamätám, v tom momentu. Ja som la, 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 la. A on si myslel, že si s neho robím, akože žartujem. Ale mňa musí normálne dirigent vydreť, ja keď jednu pestičku žejanko. My sme dreli, ja som mu naspieval asi 9 pestiček so Studenkovou, keď sme mali... A tam... Psíček a mačička, tam som sa prvý raz chytil a preto by som ja v muzikáli. Takže neverte tomu, ja sa to raz naučím. Tak, jak som sa na fanfáru, tak, jak som sa naučil ohovárať ľudí, tak sa naučím aj spievať. Drahí priatelia, myslím si, že leto pokročilo a na hruške zreli hruške. Toto ovocie je zvlášť charakteristické, aby sme tu nezvinili. Musíme sa rozlúčiť, pretože naša relácia má svoj čas. Má svoju minutáž, ktorú nemôžeme prekročiť. Musíme ešte vyhodnotiť. Vyhodnotíme. Stánko, nespí, prosím. Je to veľmi jednoduché. Vyhráva pani Anna, ktorá dostala 3 body a od nás... Pani Anna. Nech sa páči. Blahoželám. Dostávam. Dostávate od nás túto krásnu figurínku mystifikátora. Ukážeme aj divákom, príďte medzi nás. Toto aj štiekel je, s tým sa všetko dá robiť. A my vám to aj túto podpíšeme, ale až v zákulisí po skončení tejto relácie. Takže ešte raz blahoželám a odovzdávam na pamiatku vám tohto pekného mystifikátora z dielne Pištu Hudáka. Je to vidieť, trošku sa podobajú, že? Ďakujem aj vám, milí diváci, a ďakujem aj mojim hosťom, ktorými dnes boli môj priateľ Ľubo Roman. Ďakujem ti, Ľubo. Ďakujem ti, páči. Tak, jak to máme narežirované. Ďakujem ti, Karolko, že si bol ochotný prísť medzi nás. Ďakujem našim hudobníkom, ďakujem môjmu synovi, že to so mnou ešte vydržal. A teším sa, že sa ešte opäť niekedy stretneme s novými hostiami. A máme už veľmi zaujímavých, pripravených. Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia.